Ahojte, vítajte v dnešnom videu, v ktorom vám ukážem, ako na líčenie pre tie z vás, ktoré máte modré oči. Videá o tom, kde vám budem radiť, ako sa naličiť, pokiaľ máte nejakú farbu očí, budú takou sériou. Takže určite sa môžete tešiť aj na ďalšie videá, kde poradíme napríklad aj vám, čo máte zelené oči, hnedé oči a podobne. V dnešnom videu vám vysvetlím teóriu, ktorá je za tým, aby ste vedeli, aké farby použiť, aby vaša farba očí vynikla. Taktiež vám ukážem aj toto líčenie, ktoré na mne vidíte. Pokiaľ nechcete zmeškať žiadne naše video, ktoré vydávame každú stredu a nedeľu, tak nás určite nezabudnite odoberať a zapnúť si notifikácie. Ikonku na odber nájdete dolu pod videom alebo v tomto rohu. No a ikonku na zapnutie notifikácií nájdete hneď vedľa ikonky odberu, je to taký malý zvonček. Taktiež pokiaľ by vás zaujímali akékoľvek produkty, ktoré sú vo videu ukázané alebo použité, všetky nájdete dolu v popisku pod videom. Teraz prejdeme na takú tú teoretickú časť tohto videa. Pokiaľ by ste chceli vidieť hneď tutoriál, tak ja vám niekde tu napíšem čas, na ktorý keď sa prekliknete, dostanete sa rovno k nemu. Určite ste sa už zamýšľali nad tým, akú farbu očných tieňov zvoliť, aby vaše oči naozaj vynikli. Ja vám dnes ukážem ako na to a najprv vám vysvetlím teda teóriu farieb alebo koleso farieb. Koleso farieb je taký kruh, v ktorom máte dokola usporiadané rôzne farby. Kolesa farieb bývajú rôzne, sú také jednoduchšie, kde nájdete menej farieb, to znamená menej odtieňov a podobne, a potom sú také komplikovanejšie kolesa farieb, v ktorých nájdete naozaj rôzne odtiene jednotlivých farieb. Ja vám dnes túto teóriu vysvetlím na jednom z najjednoduchších koles farieb. Keďže sa dnes bavíme o modrých očiach, tak si v kolese farieb nájdete farbu modrú. Farba, ktorá sa bude nachádzať oproti tejto modrej farbe, je farba komplementárna. To znamená, že pokiaľ máte modré oči a aplikujete farbu oranžovú, tak tá modrá vám vynikne úplne zo všetkých najviac. Práve preto sa hovorí, že modrá farba očí najviac vynikne s teplými tónmi, ako sú žlté, oranžové, červené, teplé, hnedé, tehlové odtiene. Ja som si dnes dala do očí kontaktné šošovky, ktoré mám z e-shopu šošovkykontaktné.sk. Možno si hovoríte, že tie moje oči s tými kontaktnými šošovkami nie sú až také modré. Je to tým, že ja mám hnedé oči a nie všetky druhy šošoviek prekryjú tú hnedú úplne. Avšak ja som si vybrala takú prirodzenejšiu modrú farbu, nechcela som vám tu dávať takú úplne žiarivú modrú, pretože málo ľudí má práve takéto žiarivo modré oči. Ešte predtým, ako sa dostaneme k tutoriálu, tak ja vám ukážem zo pár paletiek, ktoré sú vhodné práve keď máte modré oči a chcete, aby tie oči vynikli. Takže pokiaľ ste v tom trošku stratené, tak teraz pozerajte, dám vám nejakú radu. Prvou takou alternatívou, ktorú aj ja dnes budem používať v tutoriálu, lebo si myslím, že práve pre modré oči je úplne úžasná, tak je paletka Ocean od značky OPV. V paletke nájdete naozaj veľmi veľa pekných teplých odtieňov, ktoré tú modrú farbu počiarknú tak akurát. S touto paletkou si viete vytvoriť jemné denné líčenie, takisto si viete vytvoriť niečo výraznejšie. Záleží od vás, čo sa vám páči. Taktiež tu nájdete matné tiene, ktoré sú nutnosť, ale nájdete tu aj nejaké lesklé tiene, texturované tiene. Ak máte radi niečo lesklé, tak si prídete aj tu na svoje. Všeobecne si myslím, že táto paletka je naozaj veľmi využiteľná a je veľmi multifunkčná, viete s ňou vytvoriť naozaj veľa líčení, takže pokiaľ ste váhali, či si ju kúpiť, tak vám ju určite odporúčam. Ďalšou skvelou voľbou, pokiaľ máte modré oči, je táto vintage paletka od značky Make Up Addiction. Táto paletka je tiež ladená do takých teplejších tónov, ale povedala by som, že je trošku viac použiteľná na také tie bežné denné líčenia, ako práve tá paletka Ocean. Takže pokiaľ hľadáte niečo také, čo sa dá používať viac na bežný deň a možno nechcete až takú farebnosť tej paletky alebo možno nechcete až toľko odtieňov, tak táto paletka vám veľmi dobre poslúži. No a z tých lacnejších paletiek by som odporúčala túto Perfect Harmony paletku od značky Estelle v odtieni Natural. Táto paletka je o dosť neutrálnejšia ako tie dve paletky, ktoré som vám predtým ukazovala, avšak hnedé tóny vám pekne vytiahnú tú vašu modrú farbu, aj keď nie sú až také príliš teplé. Samozrejme, s tou oranžovou, červenou ten efekt bude naozaj maximálny, s použitím takej klasickej hnedej nebude až taký výrazný, ale pokiaľ možno nemáte až tak radi teplé tóny, alebo sa ich trošku bojíte, tak táto paletka je naozaj skvelá voľba. To by bolo, čo sa týka tej teoretickej časti všetko a poďme na tutoriál. Ako prvý používam žltý odtieň z paletky Ocean Sandalwood. Tento tieň aplikujem do ohybu oka pomocou klasického blendovacieho štetca. Bude to môj tzv. Prechodový tieň, do ktorého budem strácať všetky ostatné tiene. Tento tieň bude na oku síce vidieť, no nebude ten najvýraznejší, naopak bude najmenej výrazný. Žltý tieň na seba vrstvím, aby som si vybudovala požadovanú intenzitu. Ďalším tieňom, ktorý používam, je tieň Aura.
Tento tieň aplikujem najprv klepávacím pohybom do vonkajšieho kútika a potom ho strácam smerom do žltej farby. Ťahám ho do ohybu oka, no nejdem s ním až tak vysoko ako s predchádzajúcim žltým odtieňom. Táto teplá farba vám krásne vytiahne modrú farbu očí. Ak ste doteraz rovnako ako mnoho ďalších žien robili tú chybu, že ste na modré oči aplikovali modrú farbu, zabudnite na to. Modrá farba na viečku vám splynie s modrou farbou očí a oči vám nevyniknú. Naopak, pokiaľ použijete oranžovú alebo teplé odtiene, farba očí vystúpi a bude výraznejšia. Maximálnu intenzitu tieňa vždy sústreďte vo vonkajšom kútiku a tieň potom už len jemne strácajte. Používam na to rovnaký blendovací štetec. Ďalším tieňom, ktorý používam, je odtieň Mystic. Odtieň Mystic je teplá červená farba, ktorú aplikujem iba do vonkajšieho kútika, do takého trojuholníkového tvaru pomocou malého pencil štetca. Potom si beriem prvý blendovací štetec a tieň rozmazávam do stratená, aby sa mi prepojil s ostatnými. Tento druh líčenia pristane skoro každému typu oka, nakoľko nestmavujeme ohyb oka, ale iba vonkajší kútik. Intenzitu červeného tieňa budujem postupne, aby som ho nedala príliš veľa. Pokiaľ aplikujete tieňu naraz veľa, môžete mať problém ho rozmazať bez toho, aby vám robil flaky. Na celé viečko plochým štetcom aplikujem biely tieň Amber. Tento slúži na prejasnenie pohyblivého viečka. Vďaka tomuto kroku moje oko zostane otvorené a veľké. Potom hrany bieleho tieňa stratím blendovacím štetcom. Na záver si beriem čierny tieň, ktorým ešte vonkajší kútik stmavím. Postupujem rovnako ako pri tieni červenom, avšak čiernu neťahám až tak vysoko. Pokiaľ sa čiernej bojíte, aplikovať ju nemusíte, alebo namiesto nej môžete použiť tmavohnedú. Okraj čierneho tieňa potom ešte raz stratím červeným tieňom z paletky. Čierny tieň dodá môjmu oku hĺbku a výraznosť, ktorú ja v tomto líčení chcem. Nezabúdajte po každom kroku všetko spolu prepojiť pomocou blendovacieho štetca. Do vnútorného oka aplikujem ceruzku v takom bronzovom odtieni, ktorá ešte podporí modrosť očí. Na spodné viečko najprv aplikujem červený tieň Mystic pomocou zrezaného štetca. Potom si berem malý blendovací štetec s odtieňom Ora a červený tieň rozmažem. Na záver si beriem čierny tieň, ktorý aplikujem do vonkajšieho kútika, aby som prepojila horné a spodné viečko. Na oči aplikujem maskaru. Ja používam vodeodolnú, nakoľko moje riasy nevydržia natočené, táto mi s tým veľmi pomôže. Ďalší krok, ktorý robím, je aplikácia umelých rias. Tento krok môžete vynechať, avšak ja mám riasy veľmi nevýrazné a preto si vždy musím riasy lepiť. Do vnútorného kútika oka a pod obočie nanášam rozjasňovač. Posledným krokom je už len rúž a líčenie máme hotové. Dobre, takže to by sme mali toto líčenie hotové. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, určite nám dajte vedieť dolu do komentárov. Pokiaľ by ste chceli túto tému rozviesť ešte viac, alebo možno by ste chceli vidieť viac druhov líčení pre modré oči, určite nám dajte vedieť, radi to pre vás natočíme a ja sa na vás teším pri ďalšom videu.